Toto je podcast Dva pisky. Skutočné žrádlo. Ahojte piskači, vítajte pri ďalšom podcaste s Jobom, Kavkou a Mandarinkou. Dnes sa budeme venovať téme vykalov. Si veľmi slušne si to nazvala. Hovien, hovná, sračky. Fekálie. A budeme sa tomu venovať preto, lebo Joba dlhodobo trápi, ako to je s hovnami a so ženami. Áno, určite vy v chlapskom svete, muži, vnímate to, že ženy sa k sraniu, ku kákaniu stávajú veľmi, veľmi diplomaticky. Nie tak ako my chlapi, hej. My si tak vieme od srdca povedať, že idem sa vysrať. Dobre som sa vysral. A vy ženy sa často, alebo vo väčšine prípadov tvárite, ako keby ste nekakali. Tak prosím ťa, Kavka, ako to je, objasni to chlapom, objasni to mužskému svetu, ako to je so ženami a s kakaním. Tak ja Kakáte vôbec? Lebo mne príde, že nie. Že ženy nekakajú. Vieš čo, nie. No, my si len tak akože, aby ste v hanbe neostali, tak my si odskočíme, len prepudrovať nos. Aha. A my potom namiesto tých hovienok, tak my kakáme také malé voňavé jahôdky. Presne toto som si aj myslel, že to sú voňavé jahôdky, lebo presne tak sa tvárite, že vy ste také distinguované dámy, že vy absolútne okolo hovien ste ani nechodili. Takže áno, je to tak, no. Tak ja by som hlavne chcela povedať, že všetky zážitky, ktoré tu dnes povieme, sú založené na skutočnej udalosti. A ostanú iba medzi nami. Ostanú iba medzi nami, dobre? Pretože čo sa stalo v podcaste Dva písky, ostane v podcaste Dva písky. Takže pozor na vaše písky, aby to nešírili zasa ďalej. Tak ja by som k tejto téme chcela povedať, akože k tomu, k tým ženským vykalom alebo ženským veckam, hej. No, keď som kedysi pracovala v jednej firme, tak mali sme tam teda taký úzky ženský kolektív, hej. No a tam sme mali teda také záchody, vieš, že hneď vedľa pánskych a to tak väčšinou býva. áno, hej, boli hneď vedľa pánskych a veľkú časť nášho kolektívu tvorili muži. Hej? A tam mali sme teda jedného kolegu, kde sa bežne stávalo, že keď som vystihla ten čas, že som zo záchodu išla v ten istý moment ako on, tak sa nám vždy stretli pohľady a vieš, čo mi povedal? Nie. Že tiež si bola srať? Aha. OK. A čo ty? Bola si? Alebo... No ja, keby som bola, tak... Aha, tak to tak otvorene nepovieš. Tak sa budeš tváriť, že ťa urazil. Hej? Akože, alebo že... bolo to záchod vedľa záchoda. Zvukové tesnenie, to tam nebola nahrávacia miestnosť. Okay. To aj keby som... Že ako, sú veci, ktoré sú úplne, že očividné. Dobre, tak... Ale ja chcem povedať to, že on sa ma to spýtal za každým. Že my sme sa tam mohli stretnúť, keď som mala slabší močový mechúr, tak sme sa mohli stretnúť tak 4-krát za deň, lebo však on si tam chodil asi aj čítať. A neviem, čo ešte všetko. Okay, no, to a on sa ma to spýtal proste kľudne 4-krát za deň. To som bola, keby som mala sračku. Proste. Okay. On bol na to taký fixovaný, fekálne fixovaný kolega. No teraz otázka, či sa to pýtal každého, alebo iba teba. Či mal to nejaký konkrétny dôvod, keď tam boli tie úzke steny, vieš. Tak... Myslím si, že tak téma týchto vykalov u mužov je taká nosná. Je taká, že proste, že keď je napätá atmosféra, tak proste je to taký ten icebreaker. Určite. Že proste, vieš, že si na nejakom vážnom obchodnom rokovaní a teraz, že... Zrazu sa poserieš. To zrovna nie, ale také, vieš, že väčšinou sa hovorí, že dáme si takú 5-minútovú prestávku. Sraciu. Ale
Hej, keby to robili muži, keby tam neboli ženy na tom mýte, Tak to takto tak rovno podľa mňa prezentujú. sa proste povie, že Ježišmária, dajme si Dajme proste... Hej. Ale teraz v modernej dobe, by som ťa chcela updatenúť, že ako to je, v modernej dobe sa hovorí, že si dáme biologickú prestávku. Aha, okej. No je to biologická prestávka, ty si môžeš vybrať, čo počas nej či teda si budeš vykonáš. vrtať v nose, alebo šparať zadku, alebo vyberať si niečo zo zubov, alebo sa pôjdeš vykakať. Rozumiem. Presne. Ale to vnímanie toho kakania, tak je hodne ovplyvnené aj kultúrou. Hej? Ak by som ti k tomu mohla erudovane povedať. Takže hlavne teda Amerika a moderná Európa sa stávajú k téme výkalov veľmi rezervovane. Skôr to vnímame ako, že hanbu, hej. Sice akože neviem, ak by sme bez toho fungovali, ale tak sa to skôr tak dáva nábok, že hej, že áno, je to temná časť našej existencie, je to tam, ale nebudeme sa o tom rozprávať, hej. Lebo jedno z takých tabu, nie, že napríklad, že ideš kúpiť toaletný papier, nie? Let's buy toilet paper! Yes! 2-ply soft and strong! Yes! So soft! Že išiel by si kúpiť len samotný toaletný papier do obchodu? Áno, bez tašky, samozrejme. Fakt? Bez tašky a by si kráčal s tými 12 rolkami veselo si cez celé sídlisko. Povedeš sa, pre mňa to nie je problém aktuálne, ale viem, že je to strašný problém špeciálne pre tínedžerov. Ja keď som bol dieťa a bolo mi povedané, že choď kúpiť nejakú vec, s ktorou som vedel, že sa budem sakramensky hanbiť, ísť po sídlisku, ja neviem, že metlu, vedro, alebo také objemné veci. Menštruačné vložky. Alebo vložky, hej, máme, alebo ja Kondomy. neviem. Kondomy ocovi. Tak samozrejme, toto by som asi nedal, alebo dával som to s hanbou, alebo bral som si tašku, aby som to čo najviac zakryl. Ale aktuálne samozrejme s tým problém nemám, no tak veď bolo by to asi strange, kebyže v mojom veku mám problémy si kúpiť toaletný papier, ale viem, že pre tínedžerov to problém je. Takže. A keby si, vieš, keď si bol teda mladší a pre tínedžerov, hej, to teraz taký problém je, že kúpiť ten toaletný papier, tak ja tam poznám jeden taký krycí manéver. Že to je pre... Nie, počkaj, na to by si neprišiel. Že namiesto toho toaleťaku zoberiem kuchynské utierky. Také tie papierové. To zakriem, zafekujem a potom si utieram riť s tými kuchynskými. No. So vzorom. Tak ty si mohol dovliesť domov bidet. Time to get 2 pies clean! Let's try the bidet! Whoa, that's strong. So refreshing. A mohol si to celé proste Bidet... zahrať, že proste rekonštruujeme kúpeľňu. V tých 80 rokoch určite by si zohnal bidet. U nás bidet je skvelá vec, ale u nás je stále v plienkach. Ale zvlášť v práci, lebo tam chodíš na záchod obvykle s viacerými ľuďmi. Tak to vie, že proste čo sa tam stalo, že to sa akože nedá zatajiť. A ja mám na to potom takú fintu, ktorú by som vám chcela odporučiť. Že oni vyrábali ešte taký ten prvý jednovrstvový a to boli také drsňaky, šmirgle a to inak väčšinou býva v práci, bývajú tieto nízko low cost nákladové, doma si kúpiš 3-4-vrstvový hebučky papier, ale v práci práve bývajú tieto jednovrstvové a my máme aktuálne taký a to tam keď ideš, tak to až pocit, že so šmirglom si riť ideš, vieš,